Tak zápas bol, myslím si, veľmi kvalitný z obidvoch strán. Myslím si, že trošku na úrovni uberali Rozoci. Bolo to pískané trošku inak ako celú sezónu a to dosť ovplyvnilo zápas, najmä nám to dosť nevyhovovalo, lebo hráme trošku tvrdší štýl, je to pravda, väčšina je u nás hokejbalistov a jednoducho nedá sa vyhrať zápas, keď hráme pomaly 1/3 v oslabení. A tamto myslím, že sa celé zlomilo a už sme doťahovali síce, 10 sekúnd dokonca chýbal jeden gól, tlačili sme to všetko do brány, ale nevyšlo to. Pozrime sa na celú sériu, bolo to vlastne na tých 5 zápasov, aká to bola séria? Veľmi kvalitná, zase sa budem opakovať, ale postúpili do finále 2 najlepšie celky a to bolo vidieť na tých zápasoch, každý bol vyrovnaný. Raz sme ťahali za kačí koniec, raz sme boli lepší, no nakoniec vyhrali Bolc. Pozrime sa na celú vašu sezónu, druhé miesto, bude spokojnosť po tejto sezóne? Tak momentálne teraz určite nie, ale po padnutí tých vášní, tak myslím si, že budeme nakoniec spokojní, lebo skončili sme prvý po základnej časti a už posledný zápas rozhodujúci už je taký, že hoba alebo trop, môžeme aj nemusíme.